Týždeň sa s týždňom stretol, ty si rovnaké tričko doniesol a znovu vás, milí diváci, poslucháči, vítame pri poslednom diele z našej série V tieni sankcií a dnes sa budeme baviť, alebo nadviažeme na tému z minulého týždňa, keď sme sa bavili o honorárnom konzulovi, teda samozvanom zrejme honorárnom konzulovi v Uzbekistane a dneska budeme hovoriť o tom, ako ruský kapitál prenikol zo slovenského high-tech sektora do Uzbekistanu. Budeme sa tejto téme, ktorú sme načali minulý týždeň, venovať podrobnejšie. A teda, Peťo, ako sa slovenské technologické firmy, ako už spomínaná Chirana alebo DB Biotech, dostali k aktívam v Uzbekistane a aký typ spolupráce tam realizujú? Je to vlastne to, o čom sme debatovali minulý týždeň. V podstate ruský oligarcha Vasilij Šimko cez svoju Šimko Group sa dostal ku firmám, respektíve pravdepodobne nadviazal intenzívny kontakt s už spomínanou vlastne spoločnosťou Chirana. Ale okrem toho sa nám podarilo zistiť, že takisto do svojho portfólia svojho konglomerátu získala aj firmu DB Biotech, ktorá možno našim divákom a poslucháčom nie je úplne známa, ale je to košická firma, ktorá sa zaoberá vlastne naozaj biotechnológiami. Naozaj je to vysoký high-tech z pohľadu nejakých biotechnológií. Oni vyrábajú vlastne protilátky, ktoré sú vysoko špecifické, využívajú sa proste v rôznych medicínskych postupoch. Naozaj tu hovoríme o niečom, čo z pohľadu ako keby tých biotechnológií naozaj hovoríme o tom crème de la crème v podstate. Či niečo také tu máme na Slovensku? Áno, presne tak, niečo také máme na Slovensku. Myslím si, že je to ako pomerne, bola to pomerne vysoká úroveň, čo sa týka tých biotechnológií. Naozaj sa bavíme o skutočne niečom, čo má vysokú hodnotu. No a tak ako to sa stalo so spoločnosťou Chirana, že vlastne tá ruská skupina Šimko Group sa stala ako keby majiteľom alebo nejakým distribútorom, alebo nie distribútorom, ale proste naozaj tým zástupcom na tom ázijskom trhu, tak to isté sa stalo so spoločnosťou DB Biotech. Hej. To znamená, že opäť v Uzbekistane vznikla vlastne pobočka DB Biotech, ktorá ale patrí spoločnosti Šimko Group. Čiže opäť tu hovoríme o tom, že jednoducho namiesto toho, aby vznikla nejaká Šimko Biotechnology alebo niečo podobné, tak proste sa využíva značka a pravdepodobne aj pokročilé know-how zo slovenskej firmy, z Európskej únie, ktoré vlastne v Uzbekistane si založí nejakú kvázi pobočku, ale opäť hovorím, nie je to pobočka, pretože tie vlastnícke štruktúry sú jasne dané. Je to v podstate firma spoločnosti ruskej Šimko Group, ktorá v podstate pokrýva ako keby potom ten trh, či už v tej Ázii, alebo aj v tom Rusku. A to už naozaj sa môžeme baviť o tom, že či tu naozaj nie je aj určité obchádzanie sankcií, alebo minimálne z toho morálneho hľadiska, že či by napríklad bolo v poriadku kvázi obchodovať s biotechnológiami s Ruskom napriamo, napríklad zo Slovenska asi by to nebolo úplne v poriadku, alebo minimálne by to stálo za otázky, ale takýmto spôsobom je ako keby tá cesta trošku obídená a v podstate naozaj sa tu bavíme o tom, že toto sú naozaj tu hovoríme o vysokých technológiách. Hej, to je, ja to naznačím asi na takom nejakom princípe alebo na takom príklade, že keby sme sa bavili o automobilkách, tak toto je ako keby sme si povedali, že motoráreň Kia, hej, by mala svoju pobočku proste v Rusku. Hej? Že by sme odtiaľ, tam by sme presunuli časť tej výroby tých motorov v podstate, alebo niečo podobné. Ale z motoru vieš stále potom eventuálne urobiť, čo preto máme tie tovary dvojakého použitia, že sú to tovary, z ktorých eventuálne vieš potom použiť veci na vojenskú výrobu alebo do toho vojensko-priemyselného komplexu a celého vojenského ťaženia. A hlavne v kontexte toho, že Rusko už dneska sa zmenilo na vojenskú ekonómiu.
To je veľmi zarážajúce, že takéto mechanizmy síce existovať majú, ale my vlastne nevieme, že či sa vynúcujú, lebo však je mnoho firiem, ktoré neprestalo nikdy podnikať v Rusku. Dokonca na internete existujú zoznamy, aby zákazníci alebo klienti týchto firiem dokázali sami posúdiť, že či budú napríklad nakupovať nejaké značky oblečenia alebo napríklad aj autá alebo iné výrobky. To sú bežne známe komerčné firmy, ktoré teraz nebudem menovať, ale je asi rozdiel, že keď si neprestal v tom Rusku predávať hamburgery alebo keď si v ňom neprestal, alebo s ním neprestal obchodovať v špičkových biomedicínskych technológiách. Lebo to je naozaj, že s tým hamburgerom asi problém je iba ten morálny, že ťažíš na ekonomike krajiny, ktorá vedie agresívnu vojnu. Ja by som to ešte inak interpretoval, lebo ono to nie je možno ani tak úplne o tom, že zostal si tam podnikať. Toto je už v podstate, ako keby toto vznikalo v takom období, že kedy už vlastne začal si tam podnikať okay. V tom období, keď tam tá vojna v podstate je otvorená. To znamená, že vlastne ty ako keby si povedal, že no jasné, že tento trh je teraz totálne obmedzený, čiže aj keď som možno není konkurencieschopný na európskom trhu, tak proste stále som extrémne konkurencieschopný na ruskom trhu. Dokonca možno dostanem nejaké incentívy, pretože nie veľa mojich kolegov je ochotných, alebo to dokážu, lebo možno, že ich národné mechanizmy na ochranu takýchto technológií, napríklad v krajinách, ako neviem, Nemecko, Francúzsko, Spojené kráľovstvo, sú asi o dosť prísnejšie tie inštitúcie tých relevantných národných bezpečnostných aparátov majú trošku väčšiu váhu, väčší výkon ako tie naše. Hovoriac o tom, že tá ekonomika v tom Rusku, alebo tá určitá vrstva, ktorú by sme mohli nazvať, že tých horných 10 000, alebo proste tých horných 10%, je proste v Rusku extrémne bohatá. Čiže tí ľudia sú ochotní si priplatiť za či už naozaj špecializované kúry, alebo proste za vyšetrenia, za proste špičkovú naozaj medicínu, aby ju dostali. A sú častokrát podľa mňa ochotní zaplatiť aj oveľa viacej, než je nejaký štandard, hej, či už v tej krajine, alebo napríklad aj v Európskej únii. Takže ono to môže mať aj ako keby takýto nádych toho, že proste OK, tak proste jasnačka, že tí ľudia, ktorí podnikajú, tak vidia tam možno nejakú dieru na tom trhu, tak to proste urobia. Každopádne je to proste minimálne otázka presne na toto, že do akej miery je to či už morálne, alebo ešte druhá otázka je, že do akej miery v podstate tam naozaj nehovoríme o nejakých možno zákulisných ďalších konexiách, ktoré sa vytvárajú, pretože takíto proste ľudia alebo takéto obory sú častokrát práve spojené s tým, že o týchto veciach sa naozaj bavia na tých vysokých úrovniach už aj politici, respektíve naozaj ľudia, ktorí sú vysoko postavení. Čiže to je presne to, ako keď napríklad, veď koniec koncov práve už tá spomínaná Chirana, veď keď práve Robert Fico v tom Uzbekistane bol na tej návšteve, tam sa konalo vlastne aj fórum o vlastne uzbecko-slovenskom ako keby nejakom priemyselnom alebo obchodnom prepojení a tam práve vlastne riaditeľ SARIO slovenskej vlastne agentúry práve hovoril ten príklad tej Chirany Ázia, hej, tej uzbeckej pobočky v podstate Chirany, ktorá ale patrí ruskej firme, a hovorila ako o žiarivom príklade tej spolupráce medzi Uzbekistanom a Slovenskom. Takže toto je naozaj presne to, že tu sa presne bavíme o tomto, že ako keby jasné, že veď keby sme sa na to aj pozreli z takého pohľadu, že pomôžme chorým ľuďom v Rusku, nech sa vedia liečiť alebo niečo podobné, OK, v poriadku. Ale zase na druhej strane tam určite vznikajú konexie naozaj na najvyššej úrovni, ktoré môžeme potom hovoriť o tom, že veď proste potom naozaj môže dojsť k tomu, že sa stretnú nejakí úradníci, ja neviem, z Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky, z Ministerstvom zdravotníctva z Ruskej federácie a začnú sa baviť o nejakých veciach. To proste... No hej, ale to je presne ako hovoríš, že nie je to len o tom, že sa tu teda dochádza k tomu, že ruský pacient bude mať prístup k nejakému špičkovému ventilátoru, ktorý mu zachráni život, čo je v najväčšom poriadku, samozrejme, ale máme tu proste na stole eventuálny tok informácií a to môžu byť, to sú v zásade iba dáta, aj ty nemusíš žiadne materiály z týchto
biomedicínskych výskumných laboratórií ani nosiť. To vyslovene stačí vyexportovať nejaké dáta a máš hotový state of the art špičkový výskum, ktorý ti odtečie z tvojej krajiny priamo do Ruska. A popri tom idú tie ventilátory a iná nejaká pomerne legitímna medicínska technika. A plus ešte je tu tá úroveň, že sa vytvárajú networky a väzby a konekcie a nové obchodné nejaké vzťahy a pri každom takomto kontakte veľmi často dochádza už aj k profilovaniu zo strany ruského aparátu, kde si očukajú ľudí, ich slabiny, ich prednosti, ich eventuálny potenciál na buď spoluprácu, vedomú či nevedomú, chcenú alebo nechcenú už potom v nejakom konečnom štádiu, ale teda poďme hovoriť o faktoch, o vlastníckych väzbách. Lebo, už si klepeš prstami, lebo to je tvoje vlastnícke väzby. To je čo ty vieš veľmi dobre odhaliť. A povedz mi prosím ťa, že akým spôsobom je ten Uzbekistan dobre, ešte raz. A povedz mi prosím ťa, že čo presne vieme o vlastníckych väzbách v investičnom pozadí a kto reálne kontroluje tok kapitálu v týchto firmách? Tak ako som hovoril, ono to v podstate funguje naozaj na tom princípe, že či už to je táto firma DB Biotech, alebo je to tam firma Hirana, tie pobočky v tom Uzbekistane sú v podstate vlastnené ruským konglomerátom Šimco Group, to znamená, že to nie sú slovenské firmy. Vieme odhadnúť, že aký veľký je ten konglomerát v zmysle nejakej hodnoty? No určite sa bavíme rádovo proste v desiatkách, ak nie stovkách miliónov eur, že čo tento konglomerát dokáže v podstate vyprodukovať ročne. A už len minimálne tie investície, ktoré sú spojené či už s týmito dvomi firmami, s tou Chiranou alebo s tým DB Biotechom, to sú naozaj tiež investície, ktoré sú radovo proste v desiatkách miliónov eur. A naozaj tam hovoríme o tom, že napríklad tá výroba tých plúcnych ventilácií tam je naozaj na vysokej úrovni, porovnateľná proste s tou výrobou na Slovensku. Hej. Ja by som ešte možno k tomu dodal aj to, že to, ak si hovoril, že je to o nejakom presune toho transferu tých technológií a tak podobne, že ono zaujímavé by možno bolo aj pozrieť sa vlastne na to, že či napríklad práve tie firmy ako Chirana alebo DB Biotech na Slovensku neboli napríklad podporované z fondov európskych. Čiže, populárna téma v dnešných dňoch. Čiže ono to je tiež zaujímavé, že vlastne koniec koncov aj, alebo nie, že zo strany aj len európskych fondov, ale napríklad aj zo strany vlastne Slovenskej republiky. To znamená, že potom je presne to, o čom sa tu bavíme, že či na jednej strane kvázi daňoví poplatníci z Európy, respektíve zo Slovenska zaplatia týmto firmám nejaký, povedzme, výskum, vývoj, podporia ich a potom v podstate tá technológia kvázi odchádza niekde do Ruska, kam sa dostane bez toho, aby tam tí ľudia museli niečo proste vyvinúť alebo proste vymysleť. A proste ide tam len kvôli tomu, lebo niekto sem prišiel, že tak ja to kúpim, hej. A toto je veľmi ako keby toto je tiež taká oblasť, ktorá je kvázi šedá, by som to nazval, hej. A tak ako si to vlastne aj ty teraz hovoril, že vlastne naozaj to je veľmi zvláštne aj z toho pohľadu, že teraz sa nebavíme o tom, že keď proste toto sú není štandardné, toto není McDonald's, hej, že proste si kúpiš franšízu, oni ti dajú recepty, povedia ti, že keď budeš kúpovať proste stále toto mrazené mäso, vždy bude ten hamburger chutiť rovnako, musíš mať proste všetci ľudia tá reklama musí vyzerať vždy všade rovnako a tak podobne. Toto nie je proste štandardný franšízový model, že proste Chirana na Slovensku alebo tá biotechnologická firma, že by proste mala niečo takéto, že tak príďte si kúpiť od nás franšízu a budete si potom vyrábať proste plúcne ventilácie, kde tu po svete, že to tak proste asi úplne nefunguje. Čiže je to veľmi zvláštne, že kvázi naozaj nejaká ruská firma sem príde a povie, že no tak my by sme chceli v Uzbekistane proste fungovať pod vašou značkou a my si to vlastne celé kúpime a my tam budeme fungovať. A že už len toto je taký kvázi ako keby naozaj ten ďalší red flag, že tam svieti, že takto by to malo nejako fungovať.
No a do toho najväčší, alebo nie najväčší, ale ešte podstatný red flag je aj v tom, že naozaj ten pán teda Vasilij Šimko sa naozaj ako keby prezentuje aj v minulosti. Som našiel tie informácie o ňom, že on ako ten honorárny konzul Slovenskej republiky sa napríklad prezentoval aj tým, že bol pri predstavovaní proste nejakej knižky, ktorá tu oslavovala proste oslobodenie Slovenska sovietskou armádou a tak podobne proste. To je mňam. Čiže proste už len aj toto je presne to, čo sme hovorili, že keby to naozaj zostalo len v tej rovine nejakého biznisu, tak OK, ale ono to asi není úplne len v rovine nejakého biznisu, ale je to aj o tom, že vytvárajú sa na pozadí tie väzby a tie proste tie vzťahy medzi tými ľuďmi a potom títo ľudia môžu proste ovplyvňovať tie názory potom povedzme aj ďalej aj na Slovensku a zrazu si budú tí ľudia hovoriť, že proste ja neviem, tak ľudia nejakí podnikatelia na Slovensku sa začnú hovoriť, že no však a možno tí Rusi majú v niečom pravdu, že proste, že takto to má byť a že takto to v poriadku. Biznis funguje, peniaze tečú, prečo by sme to s nimi nerobili ďalej? A oni majú v tomto pravdu, tak ako veď proste... Ja len zopakujem to, čo sme si hovorili v niektorom z minulých dielov, že veľké firemné zoskupenia, entity, konglomeráty ako tento, ktoré majú proste niekoľko 100 miliónový obrad ročne, sú v Rusku naozaj že s vysokou mierou pravdepodobnosti nejakým spôsobom napojené na režim a potom, keď tu máme pána Šimka, ktorý sa účastní priamo propagandistických aktivít ruského režimu, tak asi sa z vysokej pravdepodobnosti dostávame na mimoriadne vysokú a to hovorí ako celkom dosť. Ale prosím ťa, prečo by toto vôbec niekoho malo zaujímať? Niekto tu si robí biznis s Rusmi, no čo nech si robí, chleb z toho lacnejší nebude, ceny potravín alebo masla tiež sa neznižia. Prečo to má zaujímať mňa, moju susedu, moju babičku? No, ono je to, čo tu vlastne? Ja si myslím, že to je o tom, že pozrime sa na to, ako funguje práve ten Uzbekistan, hej, že napríklad, že tak ako sme si to doteraz vlastne sa o tom rozprávali, že vlastne je to do určitej miery proste kde krajina, ktorá je proxy proste Ruska. Nechcem to nazvať, že to je vazalský štát Ruska, aj keď možno niekto by to tak nazval, ale proste do veľkej miery je to krajina, ktorá je od toho Ruska závislá. A teraz v podstate presne sa to stalo takýmto istým spôsobom, že tí Rusi tam pumpujú tie peniaze do tej krajiny, proste kupujú si tam nejaký ten vplyv, či už proste nazvime to tými vecami, ktoré môžu vyzerať akože legitímne, dobre, pekne, ale aj určite aj nejakými inými cestami a vlastne potom vlastne samozrejme, že ten ruský režim tam potom podporuje tie režimy, ktoré sú tam nastolené v týchto krajinách, ktoré častokrát práve v tej strednej Ázii sú nastolované, že to sú v podstate diapazón od nejakých klanových proste vodcovských režimov po nejaké až pomaly extremistické proste extremistické vedenie krajín. Ale efektívne. Ale efektívne, samozrejme, áno. ako hovorí teda náš pán premiér. Čiže proste to naozaj ako keby do veľkej miery ukazuje, že čo z toho môže ako keby v budúcnosti vzniknúť. Hej? Že to je proste ako keby, neviem, či to je predstava, ktorú ako keby väčšina Slovákov by chcela na Slovensku vidieť. Že neviem, že či pre väčšinu Slovákov je ako keby vzorom nejaký Uzbekistan, hej, alebo Turkmenistan, alebo niečo podobné, hej. Ja si myslím, že veľa Slovákov o tomto vôbec nevie. No. Ale Turkmenistan, alebo teda takýto nejaký klanový spôsob vládnutia by tu mohli vládnuce elity nastoliť iba vtedy, ak by sme neboli v Európskej únii. A vtedy by ten bežný človek videl, čo to znamená nebyť v Európskej únii, keby zrazu nič nevybavil na úrade, to, čo má, bez toho, aby doniesol tú starú kávičku, bombonieru, alebo obálku s peniažkami, kedy by sa mu začali rúcať mosty, chodníky, cesty do školy pre deti a nemal mosty sa už rúcujú teraz, pozor. Alebo že by nemal kto nebodať diaľnice dostávať, alebo že by to nebolo, že by sme nemali peniaze, za ktoré by sme to urobili, alebo že by sme nemali peniaze, za ktoré by sme podporili turizmus na Slovensku. A to by len vtedy bežný človek videl, že čo to znamená nefungovať v liberálnej demokracii, kde vláda zákona. A to, ako to už niekde padlo práve v kontexte toho, čo sa dneska deje, že to pomalé, toto salámové ukrajovanie presne tak, áno.
krôčik po krôčku z tých rôznych mechanizmov, ktoré sme si tu nastavili, ktoré tu máme aj vďaka tomu, že nad tým našim slovenským zákonodárstvom existuje aj to vlastne právo Európskej únie, ktorému je a priori nadradené, je vlastne veľmi dobré, pretože život v krajine, kde platí zákon, je lepší 1000-krát ako hocičo iné. A ľudia, ktorí majú čo dočinenia napríklad s vymáhaním vlastného práva a čakajú 10 rokov na rozsudok v bežnej rodinnej veci, asi tiež vedia, o čom hovoríme. Takže toľko k tomu, prečo je toto celé dôležité riešiť. A o bezpečnostných rizikách teda už ani nehovoriac, to tu sme kdesi akože v rovine ekonomického komfortu. A teda povedz mi, že aké bezpečnostné rizika z toho vyplývajú pre Slovensko, teda obzvlášť, ak ide o citlivé technológie a biomedicínu. Trošku sme to načali, ale skús to nejako rozvinúť. Tak je to presne o tom, že proste minimálne sa vytvárajú tie kontakty na tých vedcov, na tie vedkyne, zisťuje sa, aká je vlastne ako keby schopnosť tej krajiny vyvíjať nejaké veci. Proste technologicky sa kvázi dostávame pod povrch tej krajiny a vytvárajú sa tie väzby, ktoré sa potom dokážu proste kultivovať do nejakej miery a dajú sa hľadať nejaké tie ako keby slabiny, hej, že potom sa presne môže stať, že človek aj nemusí vedieť a môže byť naozaj použitý v nejakej spravodajskej hre alebo pre nejakú, povedzme, industriálnu špionáž alebo niečo podobné. To sa naozaj kľudne môže stať. A proste je to podľa mňa extrémne nebezpečné. Ten príklad napríklad z minulosti, riešil sa v minulosti vlastne šéf európskych nočných vlkov, Hambálek, a vlastne súčasne ten istý človek v podstate bol ako keby členom toho dobrovoľného hasičského zboru, proste pri Trnave, nadšenec, neviem čo, proste neriešme teraz odkiaľ mal peniaze, ale teda bol členom nejakých dobrovoľných hasičov, mali nejaké naozaj veľmi dobrú hasičskú techniku, tak ich proste štát oslovil, že tak budete si zapojení v nejakých proste nejakých skupinách na ochranu tejto krajiny v podstate. A potom vidíme fotky, kde vlastne tento človek, ktorý si podáva ruku so Zaldostanovom, chodí do Moskvy, je odfotený proste v hasičskom tanku hneď vedľa vlastne chladiacich veží pri Jaslovských Bohuniciach. A teraz ten človek asi bude o tých Jaslovských Bohuniciach vedieť viac, ako viem napríklad ja, alebo som nezainteresovaný, ale on napríklad bude vedieť nejaké bezpečnostné postupy, ktoré tam fungujú. No a podľa mňa, aj keby ten človek nemusel on sám konkrétne byť proti Slovensku a nechcel by nejakým spôsobom Slovensku ublížiť, ale čo keď ho v tej Moskve niekedy nejakým spôsobom vyťaží nejaký operatívec z nejakej služby, ktorý od neho zistí naozaj kritické informácie o tej našej kritickej infraštruktúre, že ako to tam funguje a on, to si musíme dať ešte do ďalšej ako keby roviny toho, že oni v podstate nefungujú len na tom, že ja to musím získať len z jedného zdroju, ale oni proste získajú tie informácie zo stovák zdrojov a my nevidíme, čo všetko si vedia dať dokopy a keď si to dajú dokopy, tak naozaj môžu mať ucelený, krásny obrázok a my ani nemusíme vedieť, že oni ho majú, pretože presne využívajú všetky takéto rôzne zdroje. A to potom naozaj môže vytvárať vlastne veľa maličkých drobných detailov, vytvorí potom krásny obraz o tom, ako to funguje. A človek by si mohol myslieť, že to je príliš komplikovaná mozaika, kto by tomu vedel rozumieť, ale uvedome si, že toto sa deje už aspoň minimálne 15 rokov, odkedy Rusi plánovali, že vezmu Krym. Odkedy my minimálne vieme to, že sa tu začal budovať ten mediálny antisystém, teda ľudovo nazývaný tiež dezinformačná scéna. A za 15 rokov tie malé, ja len to dopoviem, tie malé kúsky mozaiky naozaj vieš úplne pohodlne poskladať, zanalizovať, zinterpretovať, pochopiť, kde sú slabé stránky, ako fungujú procesy, že v deň D, keď sa rozhodneš, že prídeš do akcie, tak vieš úplne presne, že kam a ako. A vieš, čo robíš. Nehovoriac o tom, že slovami klasika, Rusko je veľké, Rusko je múdre, Rusko je krásne. Toho nepoznám. My sa na to pozeráme
z pohľadu 5 miliónovej krajiny a zdrojov 5 miliónovej krajiny, ale teraz sa pozrieme na to z pohľadu proste Ruska, kde je 300 miliónov ľudí alebo 200 miliónov ľudí približne a proste má tie zdroje a tie možnosti toho štátneho aparátu sú niekde úplne inde ako na Slovensku. Čiže my si to ako keby ani možno nevieme predstaviť v tom magnitúdu toho, že naozaj niekde proste v tej Moskve môže kľudne byť vyhradená jedna budova, kde môže sedieť, 80-100 ľudí, ktorí sa venujú len Slovensku. A presne môžu zbierať takéto veci. Tam môžu byť kľudne proste ľudia, ktorí môžu byť odborníci na náš energetický systém, tam budú ľudia, ktorí budú odborníci na naše zdravotníctvo, ktorí budú odborníci na naše, informačné technológie, všetko to s tým spojené. A to je len Slovensko, hej, a teraz proste títo ľudia, keď sa dostanú potom k týmto čiastkovým informáciám a dajú si ich do toho kontextu, zasadia si ich, tak my naozaj môžu mať obrovskú proste informačnú bázu, ktorá, presne ako si povedal, v prípade nutnosti použitia môže byť použitá i hneď a veľmi efektívne. To je to bezpečnostné hľadisko, ten bezpečnostný rozmer, nielen ekonomický. A ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si ho položil na stôl, že si o ňom dokázal takto skvele rozprávať, že si na to vôbec celé prišiel. A ja chcem počiarknúť to, že pre otvorenú a dobre spravovanú spoločnosť, ktorá funguje na princípe právneho štátu a vlády zákona, je investigatívny žurnalizmus snáď jeden z tých najdôležitejších pilierov, o ktorých sa tento systém môže opierať. Preto ti veľmi pekne ďakujem, že si sa znovu pustil z Infosecurity do dobrodružstva pátrania v tieni sankcií a pozrel si sa na ruské peniaze na Slovensku. Pre vás, ktorí chcete podporiť aktivity Infosecurity.sk, môžete tak urobiť cez portál Darujme.sk, ktorý máme na našej stránke Infosecurity.sk, aby sme mohli v tejto práci pokračovať, aby sme mohli prinášať ďalšie veľmi aktuálne a dôležité obsahy, za čo vám veľmi pekne ďakujem a prajem krásne leto. Vidíme sa určite aj počas neho, ale celkom určite na jeseň, kedy Infosecurity bude prinášať nové obsahy, nové témy v novom šate. Máte sa na čo tešiť. Ešte raz, Peťo, veľmi pekne ti ďakujem. Ďakujem aj ja. A pozdravujem aj všetkých vás a do skorého počutia a videnia.